Je to veľmi zaujímavé, že všetci už vedia o kalorickom deficite a je to pozitívne, že to vedia a že v princípe ho nikto už nepopiera, ale zároveň je obrovské množstvo ľudí, ktorí popierajú silu. Čo by som si povedal, že je také hmatateľnejšie, že ľudia skôr pochopia to, ako silní alebo nesilní sú a pokúsili sa nejak prispôsobiť tomu alebo urobiť nejaké zmeny tak, aby boli teda silnejší. A ja keď som sa prvýkrát dozvedel o silových štandardoch, tak som bol šokovaný, lebo mne to nikto nepovedal. Ja som chodil do posilky v tej dobe, ja neviem, 3 roky, 4 roky, 5 rokov, x rokov. A ja som absolútne netušil, že ja sa mám zameriavať na silu. Samozrejme, že ma potešilo, že keď som dal viac na bench, koho by to nepotešilo, ale nebol to môj absolútny fokus. Ja som to bral tak, že no tak odcvičil som. Ten absolútny mind shift, keď to mám povedať takto po anglicky, bol, keď som zistil, že existujú nejaké silové štandardy. Keď som zistil, že je naozaj dôležité to, aký som silný, vzhľadom na svoju váhu a aj to, ako silný by som mal byť po akom čase cvičenia. Pretože my to na základe štatistiky naozaj vieme povedať, ako silný by mal byť priemerný človek, ktorý cvičí 1 rok, ktorý cvičí 3 roky, 5 rokov. A vieme na základe toho povedať, či je to nováčik, stredne pokročilý, vysoko pokročilý alebo elita. A tá elita, samozrejme, tam už sa vyžaduje aj niečo viac ako len to, že cvičiť. Tam už musíš mať aj nejaký genetický potenciál, ale dosiahnuť level v zmysle stredne pokročilý, to dokáže absolútne každý. Úplná výnimka, možno pár percent ľudí, ktorí to nedokážu, keď sa pozrieme na Gaussovú krivku, áno, existuje nejaká úplná odchýlka, pár percent ľudí, ktorí to nedokážu, ale absolútna väčšina z vás to jednoducho dokáže. A vieme povedať presne, ako asi budeš silný vzhľadom na čas, ktorý trénuješ a váhu, ktorú máš. Výšku váhu, ktorú máš. A pre mňa osobne to bola obrovská zmena, takže odporúčam každému si naozaj pravidelne porovnávať tieto výkony a sledovať to, kam sa posúvaš, pretože je naozaj veľký rozdiel netušiť, ako silný máš byť v konkrétnom cviku a tušiť, ako silný máš byť v konkrétnom cviku. A pre mňa to bola tak obrovská zmena, že potom, keď som sa vrátil, lebo frustrovaný som prestal s posilkou športu, som sa ďalej venoval, ale necvičil som nejaký čas. A keď som sa potom po pár rokoch vrátil k cvičeniu, tak a vedel som už tieto informácie a zároveň som vedel mnoho iných informácií, lebo som si reálne začal študovať relevantné zdroje na túto tému, tak ja som naozaj za 3 mesiace urobil väčší progres ako za niekoľko rokov. A mám aj fotky k tomu, že sa ich nechce vyhrabávať, ale ja som mal prvýkrát sixpack, prvýkrát vyzeralo, že mám aj nejaké svaly a bol som fakt šokovaný, ako veľa sa dá stihnúť za aký krátky čas. A to som mal v tej dobe úplne priemernú postavu, mal som nejakých 85 kg, 185 cm a nič extra, ako mohol som mať okolo 20% tuku. A v priebehu 3 mesiacov som vyzeral ako športovec. Bol to obrovský rozdiel. Takže odporúčam každému si to pravidelne porovnávať a v prípade, že vidíš, že sa neposúvaš, alebo vidíš, že OK, ja cvičím 4 roky, ale ja teda ani zďaleka nespĺňam silové štandardy, tak niečo zmeniť. Niečo zásadné zmeniť, pretože nebyť silný znamená aj nemať svaly a aj to znamená, že je oveľa väčšia šanca, že nebudeš zdravý. Alebo zdravá. Týka sa to aj žien. Ja hovorím v mužskom rode, lebo som muž, keby som bol žena, hovorím v ženskom rode. Ale nebyť silný je jednoducho zlé. A byť silný je dobré. A pokiaľ máš tú kapacitu, tie možnosti, lebo dneska sa mi vyrojili nejakí plačkovia na profile, že čo keď mám toto a takúto diagnózu, OK, ja hovorím vo všeobecnosti o zdravých ľuďoch. Keď má niekto špecifickú diagnózu, alebo teraz je 6 mesiacov v nemocnici, tak samozrejme nehovorím o ňom. Hovorím o ľuďoch, ktorí majú tú možnosť. Aby tú možnosť neprepásli, aby ju na 100% využili, pretože zmení im to život. A zmení to tebe život.